deň. Volám sa Zuzana Ondrejková a minulý rok som robila diplomov na fakulte architektúry. Mojou témou bolo TKO. Takže ja si dovolím povedať, že poznám TKO z jeho praktickej a dispozičnej stránky tak ako nik iný. Pretože veľa ľudí tam veľa vecí zažilo, veľa ľudí tam bolo, ja som tam tiež pár akcií zažila. Ale je iné, keď ste tam na akcii a je iné, keď dostanete obrovské plachty, ktoré musíte digitalizovať a preklikať, ak chcete urobiť diplomovku. Takže myslím si, že som sa celkom dobre oboznámila s TKO. Čo sa týka tých metrov štvorcových, ktoré prišlo pán Vagač zverejnil, je to pravda. Ja som práve preto sa chcela dať slovo, aby som povedala, že tam je neskutočný potenciál. Tá budova má taký potenciál na svoju konverziu, ako tu v Bratislave málo čo. Je pravda, čo sa týka zázemí. Ako ja som sa pri svojich známych vyjadrila, že fakt. Tie zázemia sú momentálne v takom stave, že tam sa kľudne mohla natáčať nová Sauka. Poznáte ten film, predpokladám. Sú hrozné. A to neznamená, že sa to nedá urobiť. Tam treba nové priečky, nové koberce na tej zásade. A to, čo som sa teraz uverala slova, je to, že chcem povedať, je tam všetko, je to pokope, sú tam natiahané kanalizácie, tam urobené všetko, čo je potrebné, ten obrovský backup, ktorý je potrebný robiť na novú stavbu, tam už je. Stále sa hovorí o probléme dopravy, to sa tiež krásne dá riešiť. Musí sa len chcieť. A ja ako predstaviteľ mladej generácie, ktorý nemám také zážitky, ako tu boli na tých fotkách, to sú krásne zážitky, ich nemám. Ale aj napriek tomu si myslím, že ten objekt je hodný toho, aby bol zachovaný, aby sme na ňom stávali ďalej. Predsa len cítim ho ako časť histórie Slovenska. To nie je už iba názov, to nie je iba pojem. Tá budova je a je dobrá. A veľmi intenzívne pochybujem, že keby sme začali stávať niečo podobné niekde inde, že by sme to dokázali tak dobre, ako to tam je. Preto hovorím, opravme, čo máme, dostávajme čo k tomu, čo potrebujeme, ale búrať nemá význam. Ďakujem. Ďakujem pekne pani inžinierke, architektke Zuzane Ondrejkovej. Ona zo skromnosti nepovedala, že ona v podstate vypracovala ďalšiu alternatívu k tomu, čo môže v PKO byť. Táto alternatíva sa nikde nevyskytla, nikto sa o ňu nezaujímal. My sme mali možnosť ju v metropolitnej televízii odprezentovať. Ak budete mať záujem, na stránke Bratislavskej televízie je to debata k PKO číslo 2, kde pani inžinierka, architektka Ondrejková odprezentovala to a ako to vyzerá. Môžem povedať, že je to veľmi vkusné a pritom de facto zachováva celé PKO, pričom sa akurát zvýši neuveriteľným spôsobom funkčnosť tých jednotlivých miestností, ktoré tam sú, a celý charakter v podstate aj funkčnosť celého PKO by sa zachovalo. Takže nech sa páči. Ďalší. Nech sa páči.